Šimon, najdu kontrolovať? Toto je riadny bejvák. Jaká červená? Ferrari. Že tu sa alkohol predáva iba do 10. A koľko hodín? A je 11 hodín. A môžeme ísť čo? Do piče. Dámy a páni, vitajte pri nových častiach vlogov. Tentokrát ideme na Malagu. Ako môžete vidieť, sedím už v aute. Idem po Davida, Bruna a Kika a spolu ideme do Viedne a tam sa stretávame s ostatnými chalanmi, ktorí išli vlakom asi 8 ráno, chudáci, trápni a tak máte sa na čo tešiť, bo je to jeba a tak. Viete, ak to chodí, počujeme sa, vidíme sa, zatím. No, pozrite, koho som zobral. No čo, David, jak sa cítiš, jak to vidíš? Cítim sa... Neviem do čo idem, ale som rád, že toto idem. Tomu ver. No, Bruno, vítaj, premiéra vo vlogu, jak sa tešíš? Ale dobre, všetko zatiaľ v poriadku. A druhý premiérista? Kiko, jak sa... Ideme na to, tomu ver. Plný klub, Mercedes S, máme benzín, máme gas, robím love, robím cash. Plný klub, Mercedes S, máme benzín, máme gas, robím love, robím cash. Všetko legit, není stres. Plný klub, Mercedes S, máme benzín, máme gas, robím love, robím cash. Všetko legit, není stres. Bariéry zničil, prešiel cez. Hladný je každý môj pes. After party, hotel, sex. Milujem a ty to vieš. Mal som ju ja, mal ju pil. Nejsú love, není deal. Je úplne jedno, jak som žil. Jebať slavu, daj mi mil. Mercedes S za 10 dadlo. Vedia, že som najviac hot. Košice, Praha, Monako. Koko, sa ani nezmestím cez tieto. To je iný luxus. Chlapci. Vlakom je to lepšie. Počkaj, hore si to ale nedám. Sadajte, borci. Máme nejaké miesta, či to úplne? Nie, ideme podľa mňa len myka. Koko, točím to na výšku, nevadí. OK, takže zaparkovali sme auto na parkovisku. Teraz v rade. Zoberú a berú nás na letisko. 10 minutes later. Nazdar, Roši. Čau. Čau, Pumo. Čau. Nazdar. Kamera, chlapci, vlogis, čau. A nazdar. Stratil som v trolejbuse slúchatka a mne ukradol cigán. Kamo za mnou sedel taký tučný cigán. A kamo, ja som mal takto vrecku peňaženku a ešte krabičku. A kamo, ja som sedel, slúchatka v ušiach a proste mi vypadla tá krabička. A proste ten cigán za mnou bol. Tak ju kamo ujebal a potom som už nevedel. Čiže teraz si už kúpil moje slúchatka. Ja máš sluchatka, nie? Ale už sa v živote nenabili. Ale tak si iba krabičku kúpiš. Ale kamo, to také už sa ani nevyrábajú. A cesta bola aká? No, išli sme 8 hodín. A kamo bola riadne dobrá, mali sme kúpených, že 24 Hogardenov sme si kúpili. A to je Boldy! 24 kilami. Boha. A buma, pricvikli dvere. Ja som jednu tášku tam Takú tášku. Kurva, tak počkaj, daj mi piva a idem. Čaute ľudia. Sme na vlaku, smer. Kam ideme, no? Kozárovce. Do Kozároviec, to je pri Leviciach. Máme tu nakúpené niečo. Mariuš tu pije.
a ozývame sa na Skuzánoviec. Goofy, tešíš sa? Áno. Díky. Ty sa tešíš? Model. To je on. To vlastne ty máš s lietaním. Niečo si minule povedal, keď sme leteli, že pred odletom sa nedokážeš niečo. Vyseráš? Hej. Či to ešte platí, alebo za ten rok teda čo zmenilo? Ja sa nevyserem zase. Ja vždycky, keď takto cestujem, tak ja sa nevyserem. Zmenila sa agenta vyserať. Hej? Tešíš sa? Teším sa, Fec sa teším. Dobre. Sme po check-ine, David. Prvýkrát letíš, aké sú tvoje pocity? Som po check-ine a prvýkrát letím, takže... A prečo by ťa nemali? Sú to dobré. Ale nekontrolovala. Ja tak vral som, že tam zo pár gramov, ale... Ha? Šimona idú kontrolovať? A zastavili? Či si myslíš, že ho idú kontrolovať? Zastavila. Strašne sa mi trasie ruka. Plány poplak asi. Šimon si dal na seba nejakú mikinu z ruksaku a ide skúsiť znova. Potom sa vám nahlásime. Že? Áno. Hello. Hello. Čo to je? Ne v lietadle. Máme nového spolusedíaceho. Vítaj. Dík. Nový? Toto je starý spôsob. Počúvaj, mať celú dovolenku, tie slnečné okuliare? Skala už to... Naše hymny spieva blok Eniky, beniky, kliky, B Reperi plačú, mami ne Eniky, beniky, kliky, B Čo ťa čaká, to ťa neminie Všade, kde som, dáva na mňa pozor gad Devčatá mi píšu, že chcú pošou so mnou spať Chlapci mi píšu, že chcú sa na mňa podobať Cítim sa jak Fico po voľbách Takto sa to robí do pse matere Nepočúvaj nás, mama sa nasere Máme plné vačky, oni haliere Ďalší plný klub mi klope na dvere Plný klub, Mercedes S Máme benzín, máme gas Robím love, robím cash Všetko legit, není stres No, pristáli sme a ideme si po auto. Lenže na ostatných nečakáme, pretože máme čas, musíme si zrýchlo kúpiť piva do obchodu, dokým je nejaký otvorený. Takže tak. Tak, ideme si po auto, pozrite čo máme. Chlapci, sadajte. Ale toto nemá starý ani kľúč. Aha. A kde to je vôbec? 48. To sme zle, tam musíme ísť. Ale toto je hlavne zlá spoločnosť. Ale to je všetko od Eurocaru. Nie, veď máme Gold Car. Aha, 48. Ale my máme chlapci Gold Car. Toto je Euro... Ale Ale to je všetko od Eurocaru. Dáme vzadu Goldka. Čo nie je zbroj Cupru? 48. Počkaj, skúsim bliknúť. No to budú mať oni a tuto. Ale niečo také. Kámo, čo som si všimol, že v tomto štáte nikto nevyrábáva kolesa, keď zaparkuje. Kámo, Gold Car je pred nami, kúkaj. A few minutes later. Jaká červená. Ferrari. Počkaj, až prídem raz na Ferrari, ako sa moje dievča zatvári. Možno sa bude krásne červenať, presne jak Ferrari. Ja budem rád. Kokot zaparkoval. Veď opäť to je otvoreno. Ale idem. Ale nemôžem si to zdať dole. Som na kolese, nemôžem si to zdať dole. Ale mi to potom vidno. Počkaj, kámo, ale... No tak, kde to tam sa tu nezmestíme, ty kokos. Veď to je nové, veď to ešte vonia novotou. Že, ty kokos? Á, to iba navoňali. Počkaj, nezatvára, ja si dám toto ešte sem. Pofoď to rýchlo teraz. Pofotiť? Mám. Ale čo chceš fotiť? Auto.
Počkaj, ešte toto mi tam daj. Počkaj. Ja nie, Dano, chod z druhej strany. Nie? Stále to nie, Starky. Počkaj. Čakám teda. Hej. Mám byť v strede ako koko, ne? A ty sa keď sám posun dopredu. Toto daj pekne do piče. Odjebať. Vidíš na čo? Nie, ja som na Ticho, kolese, motor. Liter, kámo, liter. Ale koľko to má tachometri? 9. No dajte dačo, dajte navigačku. Máme navigačku. A kam? Rovno. Ja ti jebem rovno, ale kam mám ísť? To čo? Kamo, na to, Joe. Čo je kokot? David, ty netočíš nič? Točí sa to samo. A čo to Tebe jebe, ako môže otvorený kufrov, kámo. Ja sa pojebem, Dajte kámo. navigačku, daj to. A do biče, čo má do navigačky? Taký obchod. Čak Dano niečo pozeral, tak Dano už niečo vie. Ale po ceste, nie? Ale tuto on je, že... Ale vieme, čo je po ceste, vieme, nemáme ubiť kopáni? No tu je za chvíľku Supermarkodo a Dos Pasos. No a čo? Zatvárajú o 1:30. Nie, riadne kurve teraz, to kde sme piči? A Malaga Express. Ideme kam? Vyberte. Sme von? Daj si pás, ja mám. Kam mám ísť? Rovno doľava alebo rovno? Ja vás jebem. Ešte nemáme nič. Tak dajte dačo, kokoti. Naozaj prídeme raz na Ferrari, nasadneš ku mne, ja sa rozžiarim, horúca hudba pôjde z motora, ty budeš moja krásna potvora. A tak si vravím, čo by si chcel, zatiaľ nám stačí aj bicykel. Zdola ti zvoním, poď so mnou. Pozrite, aký krásny regál, alkoholik, všetko, ale... No ale prišli sme sem a žena pani predávačka povedala, že tu sa alkohol predáva iba do 10. A koľko hodín? A je 11 hodín. A môžeme ísť čo? Do piče. A dneska budeme aký? Na piču. Úplne triezvy. No a čo teraz? Ale tak Sider... Počkajem za to ženou sa spýtať. Ja ju natočím. Ale aha, vidíš? Tu je to normálne ešte takto napísané. Hej? Počkaj, sa spýtam. Bez boja. Idem za ňou ukázať, že pivo, že cider nie je alkohol a že čo mi povie, ale toto je takýto zákon, čo to je kokotina pre Boha. So, no beer until 10 o'clock? Todo alcohol. No? It's everywhere or just here? Todo hasta las 10. Todo el Everywhere in Malaga? En Andalucía entera. Toda Andalucía. Nerozumel som ti ani pol slova. No sé lo que me ha dicho, pero... Koko, tak čo ide? Tak nejakú čokoládu s rumom by sme mali kúpiť a z toho sa asi najebať. Ty kokot. A čo ideme dneska robiť? To môžem, rovno môžem ísť spať. Nemusím ani jesť. Vôbec. Počkaj, keď to poviem tým kokotkom, ktorí sú na cige, že tu sa ne... No ale tak niečo na jedenie si musíme nekúpiť, aj na raňajky hlavne. Ty pičus, to čo je za zákon skúrvený? Chlapci, dobrá správa, majú tu strašne veľa alkoholu. Chcete počuť zlú správu? Že alkohol sa tu predáva iba do 10. Takže nám ho nepredajú. Bez piče. Hej? Tak poďte za mňou. Kámo, to prečo? Vieš, nebol alkoholikov, alebo čo? Nie, pozri. To si robíš. Poďme na pumpu. Ale ak to je všade, ten zákon. Čo si... No, zistili sme, že v celej Malage platí zákon, že o 10. večer si už človek nekúpi pivo.
teda nič, ani cigy, ani chlast. A na ubytko ísť nemôžeme, pretože je nás o jedného viac ako je zaplatené. Takže sa motáme v kruhoch ideme na Mekač. McDonald. Klasická prvá zastávka v Mekáči. Ty máš stále tie okuliare. Kámo, ja neviem, ja som strátil už tie pôvodné, takže... Ty dioptrie si stratil? Chleba. Vlastne baget. Typni si, ktoré auto je naše. Kámo, dobre. Typuj. Akože, naše je toto, hej. Vy máte tento Opel Mokka, máš kľúče? Opel Mokka, nemám kľúče. A toto sme mali na Sicílii, starý. Ale kámo, toto je že elektrické a je to že 1000-krát lepšie ako na Sicílii. 6, 5, 5, 6. To zajtra Dobre, urobíme a review. daj mi aspoň, že kde by mohol. Je červené. Je športové. A zima. A je športové. Zima. Ty kokot, je tam zima. Akože bodaj by, ale zima. Teplejšie. Už horíš. Kámo, akože to čo je? Starý, to je... Toto? Ferrari. Honda Civic. Pozeraj na to. Monza, kámo. Čo sa mám dneska iba uspokoja spať? Ja si ráno ani zapáliť nemôžem. To veď aj lepšie kúpu. Ktoré? To je váš Fiat? Otvor kľudne si Čo máte dvere. za výfuk do piči? Jaj. USB-C? Aj by som si... Teraz. Máš výfuk? Počkaj, ukáž to. No fumár. Či je tu USB-C zhodnoť? Majú USB-C ako Majú, výfuk? podľa mňa. To je nabíjačka, ne? Tomu ver, starý. To bude nabíjačka, určite. Máte fajn, že to máte na tom. Dobre. My máme najlepšie auta. Pozri sa, každý má právo na svoj názor. Ale reálne, že každý, čo máte šoféro, pekné, proste toto cením. boldy, Toto je dobré. proste všetci, čo šli v tom aute, v ktorom išli, tak si myslia, že to auto je najlepšie. Čiže, Kamo, lebo pozri čiže sa, to je ideálne. ja ti poviem, ako to... Aj keby naše auto bolo zlé, tak nemôžem povedať, že to auto je zlé. Lebo musí byť najlepšie. Kamo, ale toto si nemal hovoriť nahlas, lebo teraz je to trápne. Ja to ako- vystrihnem. Ale máme, aj tak máme najlepšiu výhovorku. Ty a si to to je... nepočul. keď to Máme bolo na najlepšiu videu. farbu Čo na som aute. nepočul? Došli sme na ubytko. Vlastné parkovisko, bazén. Altánok. Bruno, nevidno ťa si v tme, jak kokot. Točí tie schody. Bazénia kokot. Tomu ver, grill zajtra. Tento už gulečník. What up? Trošku kulečník. Máme dnes. Kámo, neviem, kam mám ísť skore od radosti. Nespím, tebe trtka, toto je Ukáž to? riadny bejvák. Čo tebe, Goofy, čo je? Ja neviem, čo mám jebe, čo Kámo, to je skurvené bludisko. A ty spíš so mňou? Na gauči? Ale no. Fakt? Ahojte. Otvorte to dvere. Čo to je? Aha. Dá sa ísť ešte hore? Aj keď berem, hej, prihlásil som sa posledný. Ty tu spíš sám? Nie, s Goofym. Ale môžete sa to vyjebať a... Nie, to je jedno. Akože ja spím na gauči. A myslím, že po týždni moja chrbtica sa budem také roztrkať. Nohy strašne, ja musím spávať. Buď ja mám... Ja sa s vami prestriedám kľudne zajtra. Tam na